Inkubátor mi pomohol v tom, že dostal som feedback na celkový môj projekt, na to, ako sa pozeráme na marketing, na sales, ako riešime účtovníctvo a nejaké právne veci, takže dostal som veľa know-how na to, ako to zlepšiť do budúcna. Myslím si, že kebyže sme nešli do inkubátora, tak tým, že nemáme za sebou žiadne podnikanie, ale ani medzi sebou ľudí, ktorí majú takého podnikavého ducha, tak by sme potom sa nedostali tam, až kde sme, lebo nás neuveriteľne urýchľuje a tým, že dostávame úlohy, tak musíme robiť aj veci, na ktorých by sme nechceli pracovať a ktorým sa vyhýbame. Prihlásili sme sa do inkubátora, pretože stále sa považujeme za mladý projekt, stále sa považujeme za projekt, ktorý má možnosť rásť, o ktorom sa majú možnosť dozvedieť ďalší ľudia a hlavne kvôli tomu, že naše procesy vieme, že nie sú dokonalé a že potrebujeme tiež pomoc a mentoring v istých oblastiach.